Toto video je pre všetkých Slovákov žijúcich v zahraničí. Bez ohľadu na to, či žijete v Paríži, Londýne, Big Apple, v Praze, Machu Picchu, Mordore, či na Panenských ostrovoch, všetci máte možnosť ovplyvniť smerovanie Slovenska. Ak toto video pozeráte zo Slovenska, pošlite ho svojim kamarátom a rodinným príslušníkom, ktorí žijú, pracujú alebo študujú v zahraničí. Voľby sú naozaj obrovská vymoženosť, ktorú tu nemali vždy všetci. Ľudia museli položiť v minulosti životy, aby sme si dnes mohli vyberať, ktorí politici nám budú vládnuť. Vďaka najmodernejším technológiám, ako je pošta, máme aj jedinečnú možnosť voliť z akéhokoľvek kúta Slovenska a dokonca aj sveta. Niekedy ľuďom kreativita naozaj chýba, ale vo vymýšľaní výhovoriek funguje na plné obrátky. Poďme sa pozrieť na tie najčastejšie výhovorky Slovákov v zahraničí, prečo nejdú voliť. Nezaujíma ma to. To celkom chápem. Mnohým z vás je vonku určite dobre. Zrejme máte lepšiu prácu, lepšie štúdium, viac zarábate, nezabudnutelné zážitky, krajšie ženy, aj keď to vlastne nie. Ale či sa vám to páči alebo nie, Slovensko je váš domov a zaslúži si aspoň čiastočne vašu pozornosť. Bez ľudí, ktorí sa zaujímajú o svoju krajinu, nemôžeme mať ani zodpovedných politikov. A vaši blízki, kamaráti a rodina, čo ostali doma na Slovensku, si dobrú krajinu určite zaslúžia. Nechce sa mi. To vážne? Voliť zo zahraničia je naozaj veľmi jednoduché. Vďaka iniciatívam Srdcom doma a Slovensko Digital môžete požiadať o voľbu poštou rýchlo a jednoducho. Zabrie vám to maximálne 3 minúty. Pozor, termín podania žiadosti je do 10. januára 2020. Žiadne posielanie fotokópií. Rýchlo si vyklikáte potrebné informácie, vyplníte svoje osobné údaje, ktoré sa nejak neukladajú v aplikácii a sú v bezpečí a voilà. Príde vám na vašu adresu obálka s hlasovacími lístkami všetkých politických strán. Vyberiete si hlasovací lístok strany, ktorú chcete voliť a buď si vyberiete 4 kandidátov tým, že zakružkujete ich poradové číslo, alebo hlasovací lístok bez úpravy vložíte do obálky, na ktorej je otlačok úradnej pečiatky Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Potom túto obálku vložíte do ďalšej návratnej obálky, označenej heslom voľba poštou, election by mail. Na obálke musí byť uvedená adresa sídla obecného úradu obce a adresa voliča. Všetky potrebné informácie nájdete v linku v popise. Mimochodom, ak chcete mať túto príležitosť aj pri ostatných voľbách, môžete podpísať petíciu na stránke Srdcom doma. Môj hlas nič nezmení. Áno, klasická výhovorka nejedného voliča. Povie si to milión ľudí a máme problém. V zahraničí žije, študuje či pracuje odhadovane viac než 300 000 Slovákov. Posledných parlamentných volieb sa zúčastnilo viac ako 2,6 milióna Slovákov. Keby volili všetci Slováci v zahraničí jednu jedinú stranu, tak by ju pri bežnej volebnej účasti úplne v pohode dostali do parlamentu. Takže môžete zmeniť celkom veľa. Ak aj napriek tomu nechcete voliť zo zahraničia, aspoň pošlite toto video svojim slovenským známym za hranicami. Ja sám som žil istú dobu v zahraničí. Na Slovensku mi prekážalo veľa vecí, ale uvedomil som si, že ak chcem niečo zmeniť, musím k tomu prispieť. A ísť voliť je to najmenej, čo môžem urobiť. Držte sa v tom ďalekom svete, určite tu veľmi chýbate a veríme, že sa vrátite. Chystáme ďalšiu sériu o parlamentných voľbách a fungovaní politického systému. Takže dajte subscribe na náš kanál, aby ste tieto videá nezmeškali. Navyše, každý týždeň sa môžete tešiť na nové naučné videjko. Majte sa krásne a do zmudrenia.